Ahojte, ahojte, moje meno je Beňo a vítam vás pri ďalšom mojom videu. Toto video je sketch typy žiakov. Natáčal som ju na mojej vlastnej škole. Ak by ste náhodou ešte nevedeli, na akú školu chodím, tak určite klikajte na mojom kanáli na video 10 faktov, kde som rozprával o tom bližšie, prečo tam chodím, ako som sa tam dostal. Ak náhodou pozeráš toto video asi 9 a vyberáš si strednú školu, tak nezabúdaj, že Sožmiš je cesta. A teraz sa už poďme pozrieť, aká sketch sa nám podarila natočiť v škole. Tak poďme na to. Kedy zvoní? 9, 8, 7, 4. What the fuck? 3, 2, 1. Aký je výsledok? Pani učiteľka, ja to viem, vyvolajte ma. 580? Pre Dominika. A číslo 2? Pani učiteľka, prosím. Ja to viem. Môžem? Alessia? 30. To nie je týždeň. I got my chicas by my side. And if we want it, we take it. If we need money, we make it. Nobody knows if we fake it. You like to watch when we shake it. I know we're making you thirsty. You want us all in the worst way. You don't understand, I don't need a man. Me and my girls. Me and my girls. Prepačte svoje. A nebývate náhodou na internáte? Benedikt. Slámka. Slámka Benedikt. Čo? Ja? No, dobré. Haló, Benedikt. Toto nie je normálne. Počula si sa na to písomku? Ešte vôbec som sa do toho ani nepozrela. Ani ja, na čo? Budú pečky? Ale ne. No, dúfam. Jak to dáme? 1 week later. Dominika Bedečová. Milotka, výborne. Mačka. Si ma zase klamala, ty si sa určite učila. A tak trocha si sa teba pred hodinou. Však si mi povedal, že si sa to vôbec neučila. Tak a teraz vyzeráme ako úplný lúzer za to, že ja mám 5 a ty máš zase jednotku. Ale tak na budúce. No, super, dík. Na to nemáš pravdu. Nemám. Však tu máš celý beračník. Beňa. Požičovala som ti predšterom. Minulý týždeň, nikdy mi to pero nevrátiš. Dones mi už konečne svoje. 2 minúty do začiatku hodiny. Čas na spánok. Ja nechápem, na čo mi toto v živote bude. Si myslia, že ako ja s tým v živote budem niečo počítať? Nejaké rožky s mocninami. Prosím ťa. Smiešne. Alessia, dúfam, že počítaš príklady. Jasné. Alessia, čo to tam je? Alessia, máš tento príklad? Ukáž mi zošit. Čiže dnes je sobota, čiže výsledok je 6, Ačko už toho nebolo. Toto je sa mi tu nepáči. Dnes sa mám dobre, tak dám asi, že je to správne. A tak. Nikde nejde Wi-Fi v tejto sprostej škole. Prečo nejde? No tebe ide, ale mne nejde. Kúkaj na to, všetky sprosté decka proste sú na tej Wi-Fi nené, aby sa učili a potom ja si neviem odpísať na správy. Na to, sprostý telefón. Ľudkovia, toto bolo všetko z dnešnej sketchy. Dúfam, že sa vám páčila. Chcel by som sa týmto poďakovať aj mojim spolužiačkám, že sa na toto dali nahovoriť. Boli ste fakt super. Ak sa vám táto sketch páčila, určite nezabudnite na like. Ak by ste chceli takýchto sketchí viac, alebo by ste chceli pokračovanie, tak mi to určite dole napíšte. A ak chcete vidieť viac takýchto videí, tak určite nezabúdajte dať odber. To by bolo pre dnes všetko. Majte sa krásne, milí diváci. Čaute, čaute.